Z blata do kaluže, audiopoviedka. 16. časť, ďalší horší deň. Prišiel ďalší deň a s ním hneď niekoľko nečakaných problémov. Napriek tomu, že bolo leto, teploty klesli na 20 stupňov Celzia. Krmičkám bolo v kravine chladno a tak sa museli priobliecť. Chorých kráv neustále pribúdalo. Zdena s Jarou boli nahnevané a nadávali na celý svet, hlavne Jara. Vadilo jej, že jeden deň sú 30-ky a v zápätí teploty prudko klesnú. Svet sa už asi načisto zbláznil, skonštatovala Jara. Zdena sa zasa chcela po práci opaľovať a tak jej počasie narušilo plány. Fero mal celkom iné starosti než jeho milá. Nebezpečná nákaza slintačky a krývačky sa žiaľ Bohu rozšírila aj do maštale s bíkmi. Hneď u 3 z nich sa prejavili príznaky. Predseda na čele s okresným hygienikom zvolal krízovú schôdzu. Odobrané vzorky odviezli do laboratória, ale čakanie na výsledok bolo iba pro forma. Každému bolo jasné, že sa nákaza potvrdí. Družstvo tým pádom príde o obrovský počet dobytka a teda o značnú časť zisku. Jedinou zdravou maštaľou zostala už len maštaľ s dojnicami. Tie boli pre družstvo najdôležitejšie, nakoľko produkujú mlieko, ktoré je hlavnou predajnou komoditou. Napriek tomu, že v súčasnosti je predaj a vývoz mlieka zakázaný, vedenie družstva dúfalo, že sa o pár týždňov znovu spustí. Ak sa však nedaj Bože objaví nákaza aj u dojníc, mohli by prísť o celý chov. To by malo pre družstvo devastačné následky. Okresný hygienik preto navrhol, aby boli dojnice presunuté na opačný koniec družstva do maštalí po ošípaných. To sa zasa nepozdávalo predsedovi, nakoľko to bolo od ruky a preto videl problém či už v zásobovaní jedla pre dobytok, takisto aj v dojení. Aj keď bol vývoz mlieka zakázaný, dojiť sa muselo. Fero stal medzi nimi ako stena a počúval oboch argumentujúcich mužov. V hlave si analyzoval obe možnosti a dospel k názoru, že pre záchranu družstva bude lepší variant hlavného hygienika a tak sa rozhodol ho podporiť. To sa však nepáčilo predsedovi a bral jeho správanie ako podraz. Keď sa schôdza skončila, predseda mu začal dohovárať. Počuj mladý, nezabúdaj, že ja som ťa vybral, takéto niečo si na budúce odpusti. Obul sa do Fera. Pán predseda, vy ste ma vybrali kvôli mojim schopnostiam a kritickému mysleniu a ja si myslím, že sa v tomto prípade mýlite. Nedal sa Fero zastrašiť. Čo si to dovoluješ? Ja tu robím 30 rokov a ty si tu 2 týždne aj s cestou. Hovno o tom vieš. Snažil sa ho predseda zhodiť. Pokiaľ ma myseľ neklame, tak ani vy nemáte skúsenosti so slintačkou, takže sme na rovnakej štartovacej čiare. Napriek tomu, že ste tu 30 rokov. Mne sa skôr zdá, že si nechcete priznať chybu. Obul sa do neho Fero. Predsedu to ešte väčšmi rozúrilo. Pľul zo seba žlč, ale Fero sa nedal odradiť. Akú chybu? Hlavné slovo má predsa okresný hygienik. Čo to tu trepeš? Soptil predseda. Áno, má a je to podľa mňa dobré riešenie presunúť ich čo najďalej od ohniska nákazy, oponoval mu Fero. V poriadku, keď si taký múdry, budeš mať na starosť celú logistiku. Vypracuješ plán presunu dojníc a celý chod dojenia v provizornom prostredí. Môžeš sa dať do práce, rozkázal mu predseda a bolo po debate. Fera to na okamih zaskočilo, ale v zápätí si uvedomil, že teraz má ešte väčšiu šancu ukázať, čo v ňom skutočne je. Preto sa predsedovi pekne poďakoval za dôveru a šiel do kancelárie vypracovať plán presunu dojníc. Predseda sa v duchu usmieval, že s ním vybabral a dal mu to vyžrať. Keď to Fero hovoril Zdene, nenašla na predsedu pekné slova. Idiot jeden starý pomstichtivý, ty mu chceš dobre a on na teba takto? Zúrila Zdena. Neboj sa Zdenka, veď ja mu ešte ukážem, čo som schopný. Zvolal Fero a zdvihol ukazovák. Zdene takýto odhodlaný a nahnevaný Fero pripadal hrozne sexy. Pristúpila k nemu a poboskala ho. Bude to ťažké, ale ty to zvládneš, vyjadrila mu podporu. Mám plán a zajtra ho už iba hodím na papier, vyriekol Fero a šiel si ľahnúť. Zdena si po chvíli ľahla k nemu a po krátkom milovaní obaja zaspali tuhým spánkom. Ďakujem vám za pozornosť, majte sa pekne, do počutia, čaute.